No už to ide pomaly. Krčmo, neutekaj do vody. Nastaviť. Ja sa idem nastaviť. Jo, to je studená. Hej, Kas. Tuto mu sprav ty. Hej, ty si kokot, Kasievo tú vidličku, však nebudem mi držať mobil. Polamal, alebo Peťov polamal. Vy ste kokoti. Jaký kokot? Hej, ale už som suchý. A ja takisto. Hej, odtiaľ dostal to dozad. By som dal, ale nechcem mobil. Odtiaľ to že. Ryba! Ryba! A tam? Hej, vole. Ježiš, však to nedrží, ty kokot. A to či to furt? Áno. Jak ma bude vidieť celého, keď tam neveže? Ne, Áno. on by... Ja to musím len nejak uchytiť. Stredný, že kde ste boli? Jak ma bude vidno? Kvatra, toto tam jebni. A bude vidno aj vodu? Dobrý si, krčmár. Čia, to bolo to, že sa takto bol trošku. Skús skočiť. A to... Dobre, takto to môže byť. Ty ideš odtiaľ skákať tiež? Ho? Ty drbe, ja tam nevylezem. Vylezeš. Piče, ja som ale suchý kokos, ja som si dal... Dobrý bol ten backflip. Dobrý bol. A je to piči. Krčmon, ta nevyleze. Piče, aké je tam hlboká? Viete, to zjebal kokot. Počkaj, ja to postavím. Nie. Jeden veľký iba. Aha. Je tam, tuto na ňom stojíš, že ty kokos. Ja sa pýtam o len to. Čo by som to dal opaličku? Neroží. Kúkaj. No už to je. Chceš to vidieť? Chceš vidieť? Môžeš. Aha, to ja neviem, čo čo. Jemne šta. Ale však povie tam, nech sme na videu. Však ale ne, to pičovina táto, ja to... Počkaj, jak to vieš, ten jeden. Ja tam ani nevylezem, chápeš? A ešte keď si kokos, kúkaj na to. Tak sa dáš dolu a týmto sa vytáhneš. Ja som kokot, ne, ja... Backflip ešte asi nedám, to dáme plitká voda. Ja dám dopredu, ale... Ale keď to takto prehneš, tak tu dáš... Čo, dopredu kúkaj, dám takto ruky ešte. Jak Jezus. Daj sa do klbka úplne, že... Ja nechcem robiť taký backflip. Dávaj taký mi ukáž. Je tam ale plitká voda, že Peťo? No. Daj mi taký, ukáž mi taký, čo sa skúliš. To bol dojebaný, pustil sa. To si sa pustil. Ha? To si sa pustil. No tak nie, Nebe, ja tak si dopredu. Ja som si dopredu. Dávaj. Plitká voda a ja skačem backflip jak idiot. Jak sa vylezem teraz? O. Podrž ho. Do piče. A čo chceš dávať? Do piče. To si tak nevieš udržať, že to je krýva kokos. Ja idem ja. Ešte raz. Tak to tam neudržíš, Mišo. Na kameň som skočil. Ty si kokot, Mišo. Bazár? Nedávaj už backflip, to A pičovina nie, to nudná. ľúbiš. Daj nudná, daj delfína. Taký prahnutý, pekný, poďme. Ja viem, jak si to rodí. Vidíš sa! Na tej kamene. Ja sa viem. Poďme, bejvoča, odtiaľ z hora sa rozbehneme. Ale áno. Simon, poďme bejvoč, odtiaľ z hora sa rozbehneme a ideme niekam plávať, hen tam až v tom. Dobre, spolcem to. Ideme?